Pamätám si, ako keby si to bolo včera. Aké inšpirujúce. Inšpiruješ ma vážne. Keď si to tak zoberieš, tak moderné technológie vznikli rádiom. Dúfam, že ťa nenudí mojimi komplimentami. Možno. Takže, poznáme sa už pár rokov. Ľudia nás poznajú, ľudia nás milujú a zdobíme overlordmi, ukazujúci sa každý deň. No a dobre, ešte predtým, než mi povieš. To by si mal sám vedieť. Dobre, chápem. A je to v tvojom záujme, aby si to odo mňa počul. No vyklop to. Marman, hoď sem jedno whisky. Takže Alastor, s tvojou veľkou silou a s mojou veľkou popularitou by sme boli nezastaviteľní. Video a rádio. Ty a ja. Vládli by sme peklu. Spolu. Ako partneri. Ty to myslíš vážne? Jaj, Vox. Bol si miestej patetický, ale kto by povedal, že si tak slabý? Čo? Kur... Ty potrebuješ mňa, aby sa dostal do svojho tímu. Miestami som si myslel, že by sa mohol prirovnať moju úroveň, ale no, vyzerá to, že sa v tebe zmýlil. A ja som si myslel, že my sme kamoši. Kamoši? Toto slovo v pekle neexistuje, Vincent. Myslel som, že to už vieš. Aký trapas.